Takže vítajte, takisto vás vítam. Takže dnešná téma je galaktická perspektíva. Som veľmi rád teda, že opäť prijal pozvanie Patrik aj s kamarátom Tonym. Obidvoch veľmi dobre poznám už pomerne dlho. A podľa môjho názoru sú asi jedni z najlepších na Slovensku na túto tému, čo sa týka mimozemských civilizácií, tajných vládnych programov a veci s tým súvisiacich. Spolupracovali sme už na viacerých projektoch a myslím, že najlepšie bude, teda, keď priamo dovdám slovo. A nech sa ešte aj Tony predstaví, aby ste ho bližšie spoznali, lebo Patrika už poznáte z prednášky, myslím, že v decembri sme mali, Paťo? Koncom decembra. Áno, v decembri. Tak. Áno, v decembri. Dobre. Takže chalani, odovzdávam slovo a veľmi sa teším na túto prednášku. Ďakujem pekne. Vás všetkých vítam na prednáške alebo na webinári. Teším sa, že môžeme vám odprezentovať túto zaujímavú a tiež tabuizovanú tému hraničnú, ktorá sa v našej spoločnosti moc nediskutuje a odsúva sa nabok práve do tej sféry sci-fi alebo nejakých akoby fantázií. Pritom sa jedná o skutočnosti jednoznačne dokázateľné a ktorými sa zaoberajú nielen vlády, ale samozrejme aj ľudia po celom svete. A ja konkrétne sa venujem tejto téme aktívnejšie od roku 2004, kedy som založil jedno fórum na internete, na Kyberi, na takej sociálnej sieti, predchodca Facebooku. A neskôr som založil stránku Ezoterická encyklopédia, kde som sa venoval týmto témam aj nejakým ďalším iným. A postupne to prešlo, až sme začali robiť kontakty aj tu na Stonym v roku 2013. Nejaké vlastné skúsenosti s pozorovaním lodí, s telepatickými kontaktmi. A momentálne vlastne v rámci skupiny Výmana sa venujeme tomuto aj tej voľnej energii a súvisiacím témam. Neviem, možno Tony krátko povie niečo o sebe, čomu sa on venuje. Okrem tohto napríklad kalendáru. Takže zdravím priatelia, som Tony, ako vidíte. A snažíme sa propagovať teda tú vyššiu perspektívu galaktickú, teda ten iný pohľad na svet, nie len ten ropný, ktorý všade okolo seba vidíme. Tie alternatívne zdroje, či to už myslenia, ale samozrejme aj tých poháňacích technológií. No a ja sa v tejto nejakej branži alebo tematike nejak tak venujem 10 rokov tiež asi od nejakého 2010-2009. Takže mali by ste vidieť teraz túto moju reklamu. Je to tak, vidíte? Na dnešnú prednášku, tým sa to začína. Áno, Paťo, v pohode. OK, takže na úvod tu mám takúto výstravu pre vás, že zrejme tieto informácie vás budú šokovať mnohých, ak ste sa tomu nevenovali, pretože sú naozaj odfiltrované dôkladne z mainstreamu, ale aj z ezoterickej komunity. Lebo táto téma je tak tabuizovaná dokonca aj v ezoterickej komunite alebo ľudia, ktorí sa zaoberajú trebarsky alebo rôznymi liečiteľstvom a ďalšími týmito témami, tak v tejto téme sa vyhýbajú veľakrát. Takže môžete očakávať, že teraz sa dozviete o alternatívnej histórii, alternatívnej vede a alternatívnej realite. Všetko je inak. Pripravte sa na to, že vaše mozgové závity dostanú zabrať. Máme naozaj veľa informácií, takže budem venovať tak 2-3 minúty jednému slajdu, pôjdem to tak rýchlo. Tak sa sústredte, skúste byť sústredení, možno niekedy v polovici dám prestávku, lebo aby ste to stíhali spracovať a potom po hodinke môžeme prejsť na nejaké otázky alebo nejak tak dynamicky to už potom ďalej riešiť. Ale nejaký prehľad vám dám, aby ste vedeli, čo sa máte pýtať. Asi viete, čo kognitívna disonancia znamená. Znamená to vlastne nesúlad poznaní, že to, čo mu veríme, nesedí s tým, aká je skutočnosť. Tedy vzniká tá kognitívna disonancia a človek má často problém, ako by sa vyrovnať s tou skutočnosťou.